Čaute fančovia, to je George a vítajte pri ďalšom dieli z hry GTA San Andreas. Bohužiaľ, ako ste mohli pred chvíľkou vidieť, rozlúčili sme sa s našou frajerkou a teraz nám niekto volá, tak to zdvihneme. Bohužiaľ. Ale nie, čaute pančovi ešte raz, to je George a vidíte pri ďalšom dieli z hry GTA San Andreas. Takže už dávno nebolo GTAčko, pretože tento týždeň sa mi kurník šopa, ja som rádio zabudol vypnúť, čo, ako sa mi mohlo stať. Tak, raz, dva, tri, štyri, päť, dobre, teraz by ste to mohli aj počuť. Aj týždeň som nedal video, pretože ako ste mohli vidieť v random vlogu, nemal som uhni z tej cesty, lebo vystupí na ti spravím také fašírky, že ti budú chutiť. Tento týždeň som nemal moc súkromie, to, nemal som súkromie a tak. Dobre, ale už sme tu a ako som povedal, musel som bohužiaľ spraviť to, čo som spravil, pretože mne sa nechce stále za ňou chodiť, starať sa o ňu a aby sme získali jednu kartičku, ktorá nám bude tak na dve veci. Tak ideme teraz po ňu, po tú kartu, prosím pekne, uhni. Koco, všetci mi tu zavadzajú. A inak uhni. Pojeme asi v tomto dieli už na tú banku. Na to kasino. Oh yeah, pojeme kranúť. Inak prepáčte za blbé osvetlenie, ale točím to o neviem koľké hodín. Asi o štvrť na šesť, štvrť na šesť možno. A to už je tma. Takže vonku je tma a ja mám svoje izbové teplo. Svetlo! Bože môj, šibe mi. No a ideme pre karticku. Aspoň pozrieme dom. Ho, ako vyzerá. Tak, vojdeme. Normálne to... Nebudem sa vyjadrovať, jak to vyzerá, ty kokso. Ona tu ani kuchyňu nemá. Toto čo má byť? Ten čo? Kvetiny pestuje, že to je skleník. Tu má postiel, tu má bič. A telku nemá, no tak tá má teda život. No, super. Ani počítač nemá, ani mobil možno. Niekto nám volá? Carl, it's me. You the man. Preznak. A ideme na to, fančová moji. See you in a minute. Takže vidíme sa na misii. Tak je to tu. Breaking the bank at Caligula's. Tak, sad, nejakí otroci išli do auta a ideme na to. Krásne ťa počujem, krásne si si kúpil mikrofón, to čo máš, Berzinger C1U. Ako vidíte, tak som trénoval mimo točenia svoju jazdu, takže je to fajn. Ideme do Casina Mafia, čo je Caligula? To ste mi aj tam mohli ako napísať, pretože keby som není taký, povedzme, že vyspelý, tak neviem, aké je kasino myslíte, no, takže tak. Jaj, teraz budem GTA točiť asi častejšie, pretože za chvíľu už pojeme do Los Santos, túto misiu skončíme, potom poje, a asi už touto misiu končíme v tomto meste, neviem ešte, ale pravdepodobne to tak je. A už nám chýba veľmi málo, aby sme ukončili túto sériu, ktorú točím už rok. Pokiaľ ste si to nevšimli vy, tak ja som si to všimol, točíme ju rok. A tak, dobre, tak ideme na to. Máme 4 minút na to, aby som dostal tým dovnútra. A dúfam, že tá hudba v pozadí není copyrightovaná. Prepáč, je večer, takže... Pochybuje o nás. No, zabiť ho je málo. No, ideme na to. A čo tu hráte? Ako sa darí? No, ako sa darí, kamo? Ty čo? Asi vyhrala, gratulujem, dievčatko, pošli mi to. Pošli mi tie prašky. Aha, čo je nejaké ženy, dajte mi pivo.
Smaný som jak taká korytnačka na sushi. Bank and change. Super, no. Čau kamo. Vieš čo, áno, nastúpil som včera. Zero to nepochopil. To bolo nenapadné jak hovado. Jak hovado v hovadovi. Ideme na to. Jak sa nie si CJ Zero? Ups, pardon. Zle som to hodil, dobre. Tak, tam sa nadýchajte nového parfúmu. Krásne vonia, že? Samo vlastnoručná výroba. Ideme na to. Jaja. Dvere na kartu otvorí, ideme na to. Čaute! Shut up, ticho, balím tu ženy. Jak sa usmieva. Čo? Kam zdráte? To není môj parfúm. Dobre, no tak to nevyšlo. Aha, máme si zobrať noktovizor. Počkaj, ale my máme ísť inde. Ja sa vôbec nesústredím. Ja sa vôbec nesústredím. Musíme to dať. To bola žena. Čaute. Jaká skupinka žien. Inak teraz sú tu tie generátory. Teda vyhodili sa tie generátory z elektrárne. Čiže tá misia, keď si pamätáte, čo sme boli v elektrárni, tak teraz sme to využili, no. Ale tak za mňa ste to nemuseli robiť. A mne je to lepšie, alebo však, aby ste videli. To nechám takto. Dobre. Potrebujem niečo veľké. Toto mi príde ako malé, ale tak dobre, no. Ja neviem, ako vy myslíte, čo je veľké, čo malé, ale tak zhodneme sa, že toto je veľké, dobre. Tak zodvihneme dvíra. Vrata, přesnejší povedané. Tak, krásne došli. Čo trúbíš? Zavádza ti niekto? Ďakujem pekne. Tak, kradnite, ja tu budem čakať. Dobre, kašľať vás. 7 minút máme na to, aby sme šlohli prášky. Prášky na spanie. Ukáž, ja potrebujem... Ukáž, vy sa tam zaduste. Vy sa tam zaduste a ja začnu páliť. Hej, ale na nich to nezaberá. Dali ste mi pokazený parfum, akože ďakujem vám fakt, borci, že takto na mňa myslíte, že... Inak toto tu dali dobre tieto automaty, že si môžem... jak sa to povie... Kúpiť zdravie, keď budem mať málo zdravia. Hentom sa tam prechádza, keby sa nechumelilo. Že... A nejak si tu strieľajú chlapci moji. Ty koksal, vás tu je? Vás tu je, jak hadov. Toto je trošku dlhšia misia, vám poviem. Taká 8 minútová možno, neviem. Aj viac možno, uvidíme. Takže uvidíme, ako to pôjde. Tak, ty čo tu zavádzaš? Zabite ho. Nie, do mňa nepálte, ako čo chce. Chod za Timon dole do trezoru. A kde je to dole? Sorry, boss. Stay alert. To je Tim toto. To je stay alert. Presne tak. Budeme ticho, títo tu chrápu. Ty už vypili nejakú borovičku. Jaj. No, dali sme. Ups, to som asi dokašľal trošku. Nevadí. Sakra, to som fakt trošku dokašľal, ja som to tam nemal hodiť. Tým ťa potr... Tak hovorí mi, že máme problém, že ma posiela vo lade a... Mám tam ísť. Ja už som 100 ročie dopredu. Zase ma potrebuje, však oni to tam vedia. No a teraz ma pošlu hore, no tak ako chlapci, toto sme si nedohodli. Padá mi sluchátka, to čo má byť, to je zrada. 5 minút, aha, ty si sa nejak došiel. Nebol si tu. Ty okuliare inak. Aha, jaj. Prčíc, dúfam, že nezduchnú. Pripravte sa na mission failed. No dobre, tak sa uvidíme za chvíľku. Tak, sme tu, opäť. Asi po 5 minútach. Nevadí, ideme na to, opäť. Tak, prvý pokus. Zase som sa zlakol. Prvý pokus sa nám bohužiaľ nepodaril. To zastáva. Nie každému sa
podarí vykradnúť banka na prvýkrát. Alebo, no toto je kasino, no tak nevadí. Takže dôležité je, že sme tam dali generátorky. Bum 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 bum. Ale aj tak by sme zlyhali. Tak či tak. Pretože ja som sem hodil do týchto dverí tú nálož, takže... Tak či tak by sme zobrali a ideme. Inak našiel som vestičku a ako vidím, tak to je ďalšie. Moje, všetko ide mne. To všetko ide mne. Že Berkeley, však toho sme zničili v Sem Fiera. Zabi mafiu, jasné. Došli mafiáni z Liberty City. Boli naštvaní za ten titulok v novinách, že som papal chleba s maslom. Tak teraz sa mi prišli pomstiť. Pretože oni tam chceli byť. A tu sú ďalšia, že to sú moji. Jaj, no rýchlo, berte tie prašule. Koksa nechce zomrieť ani za toho... Za ten automat. No dobre, ideme už, konečne dúfam. Ďalší. Teda. Aha, jak zmizli, to čo je? Beď tým bezpečne k dodávke. No dobre. Wow. Čauko. Oni sa niečo nasvičovali a mňa si nepozvali. Ja som sám za seba, čo? Tak vy sa tu nasvičujete na túto banku a mňa neohlásia. To čo má byť? Toto som si o vás nemyslel akože. Aj, vás je tu ale dosť. Koksa. Inak už som sa nemohol dočkať, kedy opäť začnem niečo točiť, pretože mi to trošku aj chýbalo. Inak sorry, že nesom moc taký energický, ale keď je večer, tak mne sa mozog proste prepíne do toho režimu. Aha, Zero tu už stojí. Smrdia mu nohy. Dobre, nezaujíma. Ideme, rýchlo, som navnada. Prečo ja? Aha, ďalší. Co už od začiatku, čo som zapol túto hru, to je na mne. Aha. Jej, konečne máme normálne svetlo. No. Aj toto je také nudné toto. Kedy sa už bude niečo diať, niečo offensív. Tak, ideme k výťahu. Ale kašlem ťa tam, čo? Aj teba kašlem, čo? Čaute. Boskávam. No, dostan sa na strechu. Prečo mám ísť na strechu? No. Ty koksu, ten mi dobre minul. Ten mi dobre minul. Lalalalalala. Caligula Palace. Ojojoj, prišli fízloši. Dobre, viem, že to sú strechy, však som bol v škôl, keď sme sa to tam učili. No vidím aj niečo. No, zabij to. Kokso. Tak. No, dobre veľké strechy tu máte. Kto vám to robil? Bramak? Ne, oni vystúpili. Len ma nesmú zabiť, lebo to by bol prúser. Tak. No. Čo sa tam podlámuje, čo ťa nohy bolia? Ďalší. Ty kokso. Oj. Oj, a už začínajú problémy. Rýchlo zober padác. Keď padáš, jasne viem, však sme mali autoškolu či leteckú školu. Henty, neviem čo tam čakajú. Že utieš helikoptéry. Aha, oni mi to náročky spravili, že mám dlho letieť. Pekný skript, pekný, chválim. Dobre, ale rýchlo, ja potrebujem autíčko. Kamo, čau, počúvaj, jak sa má žena, teda muž, pardon. Jak sa má muž, požičaj mi, hej, ty špina, špiny. No, počkaj, však k tebe ja dojdem, ty. Rýchlo, čau, kamo. Áno, ty si kamo, čau, kamo, jak sa má žena, požičaj auto, hneď vrátim, ale naháňaj ma fizloši, čau, boskávam. Get off the wall, pres tak, a máme ísť na pušné letisko, takže toto bude besná jazda. Uhú! Hej! Ojoj, a je problém. Kamo, požiča... Jak sa má žena? Auto! Auto ja chcem. Nemám prachy na svoje, tak to musím riešiť. Čau. Jako, dobre? Díky za auto, hneď vrátim.
tow truck, rýchlo ideme. Ty kokso, špália, rýchlo, musíme ísť. Fú, takéto problémy som nečakal. Fú, takže kasino sme vykradli, prachule máme, prašule. No, a už sme skoro tam. Neviem, koľko dostaneme za túto misiu, ale uvidíme. Myslím si, že pre tento diel si necháme len túto misiu, pretože celkom je dosť dlhá. A na budúce už pôjdeme snáď do toho Los Santos, pretože tá misia, čo ide ďalej, tak tá je tiež celkom dosť dlhá a nechcem tieto diely dosť dlhé, pretože ten, čo mal 25 minút 20, sa mi renderoval 6 hodín, hej, toto čo má byť, vlak ide, ahoj vlak. 6 hodín sa mi to renderovalo, no chápete? Hej, ale už sme skoro tu, už sa musíme dostať sem. Nestrieľaj po mne, ja som dobrý, ja som len vykradol kasíno. To není trestné, je? Jednu hviezdu máme, dobre? A ideme. We made it. Dali sme to. On nás radil. Zabij ho, presne tak, inak neviem. Dobre, už nepotrebujem ďalej. Ježiš, zober ma tomu, no toto čo má byť? $100,000, are you serious, parada. A máme krupiarský oblek, čo je veľmi dobrý. Čo som chcel? Že nechápem, čo sa s týmto si zírom stalo. Poďme vám pohovore. No zdvihni to, ty ma... Však to zdvihni. Salvatore. CJ sa s tým nekašle. Slohli sme mu kasino, takže sa mu nečudujem. Teda vykradli, nie slohli. Prečo to skovávaš? Žijem. Že neviem, čo sa s tým Zero stalo, lebo on obuchol, padol a koniec, už v hre ho neuvidím, takže neviem, či ho zabil, alebo čo. A tak. Dobre, takže dúfam, že sa vám tento diel páčil, možno bol o ničom, neviem, uvidím, ale hlavná vec, že sme si už vykradli to kasino, no bohužiaľ prišli sme o druhú polovičku, nevadí, máme ešte ďalšie dve alebo tri polovičky, takže fajn. A už na budúce sa dostajeme do Los Santos, takže paráda, mali by sme sa tam dostať, toto je už asi tá misia, takže uvidíme. Dobre, ak sa vám video páčilo, like a komentár pre podporu a budem rád za odber. Cez odber sa prikáš fančom. To som domotal, nevadí. Takže majte sa, ahoj.